Po dlhých 146 dňoch sa do nášho mesta vrátila futbalová liga. Oproti jeseni sa káder Spartakovcov pozmenil a k zmene došlo aj na trénerskej lavičke. Ilka nahradil staronový lodivod Slovák, ktorý v sobotu so svojimi zverencami čelil trenčianskym Stankovciam. Prvý tohtoročný zápas na domácom trávniku sme začali dobre. Po obrovskej chybe hostujúceho brankára Zemanoviča sa Rusnak ukázal vo veľmi dobrom svetle, keď Masarovičovo vysunutie zužitkoval s veľkým prehľadom. Radosť z toho mal nielen on, no aj 180 divákov na tribúne. Necelú pol hodinu nás vo víťaznej eufórii držal brankár Korček. Jeho fantastický zákrok pri Birasovom zakončení sa len tak nevidí. Blízko k vyrovnaniu bol aj hostujúci Vaško, ktorý zo super šance rozvolnil len bočnú sieť. Najkrajší moment celého stretnutia napokon prišiel v 28. minúte z kopačky Škvarku. 25-ročný odchovanec trenčianskeho AS namieril z priamého kopu tak, že lepšie to už ani nejde. Nakoniec posúďte sami. Úvod druhého dejstva sa niesol v režii trenčianskych Stankoviec. Hostia o osude stretnutia rozhodli striedajúcim Marcinátom v 68. minúte po rohovom kope. Napriek našej zvýšenej aktivite a tlaku sa nám vyrovnať nepodarilo. Najväčšiu šancu spálil Kyselica, ktorého polostrela, poloprihrávka pred brankou nikoho nenašla. V nastavenom čase sme hrali vabank, čo hostia nekompromisne využili. Po rýchlom brejku sa Držíkovi podarilo upraviť na konečných 1-3. Pre zverencov trénera Slováka je výsledok krutý, 3 body však zaslúžene brali skúsenejší hostia. Očakávali sme, že príde kvalitný súper. Myslím, že sa to dnes aj potvrdilo, nakoľko Stankovce majú vo svojom kadri dosť veľa skúsených hráčov, ktorí vedia dať tvár tej hre. Trošku sme podcenili a zaspali prvý polčas, kedy mal súper jasnú prevahu. Bali sme všade neskoro, osobné súboje sme prehrávali najmä v strede pola. Tým mal super tú územnú prevahu a dokázal si vytvoriť šance. Paradoxne vyšla nám jedna breaková situácia, z ktorej sme dali gól na 1-0. Cez prestávku som hovoril chalanom, že musíme zlepšiť najmä pohyb bez lopty, musíme zlepšiť bojovnosť, získavať odrazné lopty. Posledných 20 minút myslím, že sme ukázali, že sa nemusíme bať toho supera, že vieme aj my niečo spraviť smerom dopredu. Bohužiaľ je to málo na 20 minút na ten zápas a treba na tom pracovať do najbližších zápasov. Pre trénera Slováka bol sobotný zápas proti Stankovciam druhým po opätovnom zasadnutí na trénerskú stoličku. Poznám dostatočne ten kader hráčov, ktorý tu je a videl som ich aj v zimnej príprave, vo viacerých prípravných zápasoch, aj na tréningu som bol sa pozerať, takže ten kader poznám a zatiaľ sme sa dohodli predbežne, že to zoberiem do konca sezóny, uvidíme, ako to bude v lete. Od 28. novembra uplynulého roku máme v Banovciach nový futbalový klub. Jeho úplný názov je Mestský FC Spartak Banovce nad Bebravou, občianske združenie. O futbal v našom meste sa začal starať nový klub. Po starom FK Spartak Banovce SRO zostal názov, s ktorým musia futbalisti dohrať sezónu 2018-2019. Prečo vznikol vlastne na území mesta ako keby nový klub? Je to vlastne o tom, že chceme, aby toto nové občianske združenie sa stalo nástupníckou organizáciou starého futbalového klubu, ktorý fungoval pod názvom FK Spartak Banovce nad Bebravou SRO. Preto sme aj s touto obchodnou spoločnosťou podpísali zmluvu o spolupráci, ktorú musia obidve strany, tak ako nové občianske združenie, tak aj SROčka dodržať v najbližšom pol roku a preto aj sa musí dohrať vlastne jarná časť súťaže, či už súťaže dospelých alebo mládežníckych práve pod hlavičkou starej obchodnej spoločnosti, teda starého klubu a následne v spolupráci so Západoslovenským futbalovým zväzom a so Slovenským futbalovým zväzom, keď sa stane nové občianske združenie riadnym členom zväzu, v novom futbalovom ročníku preberieme ako nástupnícky klub všetky práva, ale aj povinnosti FK Spartak Banovce nad Bebravou SRO, s tým, že samozrejme ako mužstvo dospelých, tak aj mládežnícke mužstva zostanú v tých súťažiach, v ktorých ukončia ročník, teda v prípade, ak nepostúpia do vyššej súťaže. Nový futbalový klub má za sebou už aj ustanovujúcu členskú schôdzu. Tá sa uskutočnila 29. marca v priestoroch základnej školy Komenského.
Hlavnými bodmi prvej schôdze bola voľba do volebnej a revíznej komisie, zápis nových členov či voľba správnej rady. Práve z jej 5 členov zíde do 2 týždňov prezident klubu. Jej členmi sa stali okrem mňa ešte pán Jozef Brida, pán magister Milan Král, pán Jozef Petrlík a pán Andrej Znášik. Po ustanovujúcej schôdzi mal mestský FC Spartak Bánovce nad Bebravou 27 členov. Ich počet môže rásť. Ak by bol zo strany obyvateľov mesta záujem stať sa členom nášho občianskeho združenia, je tak možné. Prihlášku do občianskeho združenia si môžu vypýtať na futbalovom štadióne u pána magistra Milana Krála, ktorý im túto prihlášku vydá. Oni si ju vypíšu a zároveň bude vydaný preukaz člena občianskeho združenia. Ročné členstvo v klube vás bude stať 10 eur.